Tak, dobrý deň. Mám tu nejaké koleso a ľudia sa ma pýtajú, ako mením vlastne duše bez použitia náradia. Určite to poznáte, šrobováky a tak ďalej. Poďme na to. V prvom rade sa uistím, že v duši už nezostal žiadny vzduch. A v tejto ešte je. Keď máte defekt, tak pravdepodobne bude duša prázdna, ale uistite sa, že v nej nič nie je. Ešte ju trošku zatlačím a čo najviac vzduchu vypustím takto. Dobre, teraz základ je plášť, má bočnice, v ktorých sú oceľové drôty. Tie bočnice sú v ráfiku až úplne na kraji. Ráfik vyzerá asi tak, že máte kraje ráfiku, potom také bočnice a priehlbina, v ktorej sú už šroby na špice. Za chvíľu si to ukážeme. Teraz je našim cieľom stlačiť tie bočnice plášťa, kde sú tie oceľové drôty, snažiť sa ich dostať do tej priehlbiny. Naťahujem gumu, plášť, stláčam bočnice, touto rukou nepúšťam, aby som na čo najdlhšej časti dostal tie bočnice plášťa mimo. Teraz, ak si všimnete, neviem, či to vidno, ale je tam už riadna medzera. To je vďaka tomu, potom už jednoducho plášť dáte dole. To je vďaka tomu, že som dostal tie bočnice plášťa, takto som ich zmáčkol k sebe a dostal som ich sem do tejto priehlbiny, kde je tá červená páska. Hej. Tu na plášti vidíte tie bočnice, na ktorých za normálnych okolností sú bočnice plášťa pekne nasadené. Keď ich dáte po dostatočnom obvode do tej drážky, tak máte vyhraté. Dobre. Teraz gumu vyberem, nájdem defekt, trošku si ju nafúknem, nájdem defekt, väčšinou ho hľadám na perách, cítim, kde to fučí, trošku aj počuť, keď je dostatočne ticho. Nájdem, zalepím a tak ďalej. Potom si zoberiem dušu, vypustím z nej prebytočný vzduch. Našiel som nejaký kolíček, halúsku. Dobre. Teraz si dušu takto vystrem, aby nebola niekde pretočená. Dobre? Skôr ako dušu nasadíte, skontrolujte si, že v plášti nezostal žiadny trň. Väčšinou totiž defekty sú od trňov a bolo by nepríjemné zalepenú dušu nacpať naspäť, nafúkať a zistiť, že vám ju ten trň znova prepichol. Dobre, dušu dávam naspäť do plášťa. Toto odložím. Naspäť do plášťa, snažím sa, aby sa mi duša nepretočila. Základ je nepretočiť ju, keď sa pretočí, môže sa predrať. Chce to trochu cvik, ale ide to. Nepretočiť. Keď ju celú dostanem donútra, fajn, asi takto. Ďalej posypujeme, nájdeme si dieru pre ventil. Tu je ventil, dáme do diery a jednu bočnicu plášťa vložím vlastne do kolesa. Väčšinou toto ide veľmi ľahko. Teraz
tam idem vložiť aj druhú. Zase postupujem rovnako, keď sme dávali dole pneumatiku. Spojím bočnice plášťa. Už to ide v pohode, ale viete, určite sa vlastne skúsenosti, že posledných 10-20 cm je kritických, takže zase jednou rukou držím, druhou naťahujem a stláčam bočnice, aby zostali v strede. Fajn, mám to urobené po celej, teda po väčšine dĺžky a potom už len prstami dostanem gumu naspäť. Skontrolujem si, že ventil nejde nakrivo. Tuto trošku nakrivo ide a ešte v tomto momente sa dá trošku posunúť pneumatika. Ak si všimnete, keď chytím za jednu špicu, posuniem, tak ventil je nakrivo. Hej. Takže potrebujem, aby bol ventil rovno. Ak máte maticu na tom ventile, teraz ju môžete našrobovať. Otočíme dole hlavou, zoberieme nejakú pumpu a mierne nafúkame koleso. Pomôžem si, zatlačím, aby mi ventil neušiel. Tak. Haló. Trochu nafúkam. Nie je veľa. Fúkame na dvakrát. Za chvíľu aj vysvetlím prečo. Teraz je duša, alebo teda koleso je mäkké. Začnem trebárs od ventilu. Zase som si ho skontroloval, vidím, že je trošku nakrivo. Neskôr to opravím. Za normálnych okolností by som ho sfúkol a zase posunul dušu, teda koleso v ráfiku. Dobre, teraz postupujem a snažím sa dostať obidve tie bočnice plášťa na svoje miesto, na tie vyvýšené miesta v ráfiku. Prejdem celé koleso. Fajn. Je to hotové. Môžem koleso dofúkať doplna, namontovať a ísť ďalej. To je všetko. Športu zdar.